pripravovali sme sa na tento zápas, lebo sme vedeli, že to nebude ľahké, že oni takisto sa na nás pripravia, lebo je to známe, že je to derby. A dali sme gulík, urobili sme si pohodu a proste nám to šlo, čo sme aj radi. My to dotiahli do víťazného konca, sme spokojní. Čo vlastne hovoríš na to, že sa strelil prvý gol za Duklu? Jak ešte raz? Vlastne hovoríš na to, že sa strelil prvý gol za Duklu? To ma to veľmi potešilo, konečne mi tam nesvietí nula, no aj keď od obrancov sa dajú góly nečakajú, no ale každý gólik poteší, no, a zvlášť v takom zápase.